Tak, zoberiem vás zo svojich bežných dní, poviem vám nejaké novinky. Ňam. Takže tu je tento slavný samopolivák. Máme tu aj objednávku Gymbimu. Poznáte Fitness Club Neonka. Robím výživé poradenstva pre nich. Dobré ránko, moji drahí, ja vás vítam v ďalšom videu, opäť po takej dlhšej dobe. Ale teda dneska máme 9. jún, je pondelok ráno, ja sa teda chystám do práce, už som bola na jednom vyšetrení, čiže som už taká vo švungu. Ale povedala som si, že vezmem do ruky mobil a že niečo zdokumentujem, keď už to dlho nebolo žiadne video. Tak, zoberiem vás zo svojich bežných dní, poviem vám nejaké novinky a taktiež vám poviem niečo o svojej fitness ére a proste nejako pojapujeme, ako sa teraz hovorí. No, idem vám ukázať svoje raňajky, keďže som si ich pripravila už včera, idem si ich zjesť. A teda je to taký nový recept, ktorý som skúšala prvýkrát. Tak je to tu celkom veľká porcia, ako môžete vidieť. Ja som ho teda ešte nezačala jesť, ale môžem vám ho potom ukázať. Pripravila som si ho vlastne už včera, keďže dneska som vedela, že idem k lekárovi, tak teda som nevedela, ako budem stíhať. Je to vlastne taký akože cheesecake. Vlastne recept vám dám dole do popisku videa. Neviem, či sa mi podarí ísť úplne dovnútra, ale v podstate zmiešala som tam bočky, vajíčko, kypriaci prášok, trochu teda mlieka, to bol ten základ, to som zmiešala. A potom vlastne som tam dala čučoriedky, posypala ich škoricou a navrch vlastne toto tu hore, čo vidíte, to je vlastne jogurt zmiešaný s proteínom. A tak som to dala piecť na nejakých 25 minút. Takže tak, idem urobiť taký taste. Ňam. Taký dobrý koláčik. Konečne som doma po celom dni z práci. A robila som si radosť. Kúpila som si takú sukničku v H&M-ku. Aj tam zľavy, poslala ma tam sestra. Takže som nacepila na takú sukničku. A k tomu takú rifľovú bundu. Takúto bižo, také náušnice som si vzala, akože zlaté. A strieborné moc nemám, tak aj také niečo. No a ja sa samozrejme ešte som zašla pre chleba, sír a tu mám ešte rajčinky. No, tak ja som sa dopotená, ale musím vám povedať, že fakt, že príjemný deň bol dneska, aj celkom v práci, bol v pohode. Ale robila som si takú radosť, keďže dneska sme nešli cvičiť, tak vlastne som si povedala, že Kamil mal nejaký program, takže ja si v podstate robím svoj program, tak som šla prešť do mesta, do parku. Niečo som si kúpila, fajne som sa prešla, dala som si maču a som doma 2 hodiny, hej, akože nemám väčšinou chuť na takéže obchody, ale dneska som celkom mala si robiť taký deň a som happy. Musela som si dať dole stôl, je teplo. A ja by som vám inak chcela pohovoriť, že čo mám nové a tak, ale premýšľam, že kedy. Lebo teraz by som akože už celkom išla do sprchy, ale Zajtra vlastne tiež idem do ofisu a potom mám sice dohodnuté rande s kamoškou, ale možno ešte predtým stihnem. Hej, idem sa teraz asi už umyť, lebo už mám celkom dosť a urobiť si večeru. Inak ja poslednej dobe vám ukážem, čo večeriam. Ja pomaly každý deň večeriam to isté. Robím si toast a dám si kotič, ale nie hocaký kotič, len ten z Billy. Teď vám to ukážem o chvíľku. Ak som spomínala toast, dneska vyšiel takýto obrovský chleba, ale nevadí, zeleninka. Tento kotič. Najlepší. Bila, Clever. Tá značka je najviac mi chutí, cenovo výhodný. Super. Ja keď idem do obchodu, beriem aj 6. Skoro každý deň to jem, hej, takže tak. Tak, a máme tu aj našku Gymbimu, tu môj drahý mi doniesol. Objednávku, je toto možné, že on toto zapne. No, máme tu aj objednávku Gymbimu, jeden snack sme už zjedli. Ale tu máme druhý, tieto guľky máme inak radi, teda mne chutia, tak som si ho objednala. Potom také rukavičky do gymu, keďže teraz chodím do fitka, počkajte, ako svieti slnko, tak. Keďže teraz chodím už do fitka s mojím drahým manželom a nechcem mať mozole, keď proste cvičíme na ruky, tak som si kúpila tieto rukavičky. A ešte aj vlastne na beh mám takú bežeckú vestu a do nej som si kúpila fľašu, keďže tieto letné dni sú strašne horúce. A
a tým pádom sa to zíde. No a čo sme si ešte zobrali? Ešte sme si zobrali proteín, lebo už nám dochádza. Tak takýto Just the Way, myslím, že dobre hovorím. Čučoritkový, ten je fajný. Mala som len také miniatúrky, ale teda vzorky, ale bolo to fajné. A teraz prebieha vlastne aj taká súťaž, takže uvidíme, čo sa nám podarí. A potom ešte nejaké vzorečky. Z tohto proteínu, tento vlastne máme celý. Strašne mi chutí strawberry prichuť, tak som si vzala také ešte jednorazovky. A ešte teda, čo beriem, je tento kolagén. Je taký šumak, takže to je osviežujúce a zároveň to dodáva kolagén, teda dúfam. Čaute, ahojte, dúfam, že ma teda budete počuť, lebo mám nejaký roh, nevadí, lebo zapal som pračku a trochu ju je počuť. No, ale ozývam sa vám trošku po dlhších dňoch, lebo vlastne na to, čo som sa vám ozvala v pondelok, tak hneď v útorok som ráno stala a ma strašne bolelo oko, čo je taký nezvyk úplne na mňa. Nemám akože bežne nejaké extra problémy s okom, maximálne suché oči a tak. Tak som išla k lekárovi a vlastne v priebehu dňa som tam bola dvakrát a zistili mi, že mám zápal spojiviek v oku. Tak som si dala pár dní pauzu. No a teraz je to už relatívne akože lepšie, už aj tie oči vyzerajú v pohode. Nie sú také červené, v podstate asi dobre bolo to, že som tak skoro išla. Ale teda pokračujeme vo vlogu. Dnes máme štvrtok. Či čo je dneska, hej, štvrtok. Čiže môj drahý muž odišiel na služobku a ja som doma sama. Tak som si povedala, že robím taký refresh domácnosti, čiže tu vlastne upracem. Toto vlastne budem dávať, lebo tak ako proste upracem. No, už sa mi perie práčka, alebo teda beží práčka, perie sa mi oblečenie, čiže chcem poprať, ale chcem si dneska zacvičiť, lebo fitness era moja. Som vám to chcela povedať viac, ja som cvičila akože pravidelne, ale začala som teraz chodiť do fitka, lebo som cvičiť teraz s váhami, máme niečo aj doma, ale som si povedala, že prečo nie, mám vlastne takú tú kartu, cez ktorú mám tam vstúpiť, čiže budeme pracovať na týchto svaloch. Nie, ale fakt, akože chcem mať také pekné tvárované telo, tak som si povedala, že budem do fitka, tak chodíme spolu s Kamilom, ale tým, že som mala teraz problémy s okom, tak som tam bola naposledy v nedeľu, myslím, že sme cvičili nohy a potom som si dala pauzu, keďže nechcela som nejak veľmi chodiť jednak medzi ľudí, ale hlavne aj cvičiť, neviem, také mi to prišlo, že neviem, či to je hygienické. Tak, ale dnes by som si zacvičila, ale ešte radšej doma. Tak vám to trošku ukážem. Trošku ma to aj mrzí, ale nevadí, radšej sa dá to oko dokopy, lebo máme potom ďalší program cez víkend a chcem byť vlastne už fit. Čiže dneska si zacvičíme na tým samopaľovákom. To vám potom ukážem, aký mám. Som si objednala taký nový. Ja som prvotne taká biela. A teraz mi ešte drží trošku, ale mám ho už na sebe týždeň. Tak už sa trošku aj vymyl, ale je fakt dobrý. Takže si ho dneska chcem naniesť a potom teda pôjdem do obchodu niečo si kúpiť. A tak vás teraz zoberiem nejak dňom, plus si robíme spolu obed. Chcem robiť také zeleninové lazanie. Ale teda zeleninové lazanie s kuracím mäsom, ale v podstate nie také tie klasické lazanie, že bešamel a mleté mäso takto, ale taká trošku iná, ľahšia varianta, to vám teda ukážem. A tak, a ešte vám potom niečo porozprávam a teším sa. Tak, fáza obedu, ideme na to. Som si pripravila zmes, kuracie mäso, nejaká mrazená zeleninka, taký mix a padeková mačka. Tu mám pripravené lazenie, tu mám takú tiež zmes. A namiesto bešamelu je tam tvaroh otučený, kotič, dala si 2 lyžičky jogurtu, 1 vajíčko a nejaké korenie a idem to teraz proste všetko pomixovať, dať do rúry, ešte tam navrch syr a teším sa na to. Nevyzerá to lákavo, lebo už som nevedela vydržať a hneď teple som si to nabrala, alebo je to výborné.
can do something new, let me innovate. Take it slow like we in the rain. Thought I could run away. Your smile made me wanna stay. Come with me, we can make a way. Give me time, let me demonstrate. Want you over, want you closer. Let me love you like I'm supposed to. Any struggle, make it over. Just remember what I told you. So sweet like a lemonade. Took time making you the Minute Maid. We can do something new, let me innovate. We can take it slow like we in a rain. So sweet like a lemonade. We can do something new, let me innovate. Took time making you the Minute Maid. Take it slow like we in the rain. No, takže vám chcem vám ukázať 6 po na 3. Neviem, vo videu to vždy je trošku inak na kamere, ale je tam akože dosť vidno zmenu po na 3. A mám to teda ešte len nejakú hodinku a pol. A funguje to tak, idem teda tu na svetlo. Aha, tu možno na svetlo bude lepšie oproti tvári. Tvár som si nenatierala, ale krk mám, čiže asi to možno vidíte. No, mne sa páči, akože je tmavší, je to odtieň dark. Ukážem vám teda tú nádobku. Ale páči sa mi, akože sa strašne ťažko opaľujem v lete. A tento samopaľovák prináša ten efekt, ktorý chcem. Takže mala som už aj iné, ale tak chcela som skúsiť tento, lebo som ho teda čítala dobré recenzie a vidíte, tá farba je fajn. Ja som ho zatiaľ mala len raz. Minulý týždeň prvýkrát som ho mala natretý. Aplikuje sa tak, že vlastne vy si ho natriete s takou rukavicou, necháte pôsobiť. Ak chcete veľmi jemné opálenie, tak hodinku, ak silnejšie, tak nejaké 2-3 hodinky, ak najviac silnejšie, tak vlastne na 6 hodín. Ja si nechávam tak 2 hodinky som mala prvýkrát, teraz znovu tak nejak 2-3 hodinky si nechám. Odobieram mi už ruka. No, nejaké 2-3 hodinky si nechám. Potom si vlastne iba opláchnete s čistou vodou takú tú prvú vrstvu, také tie vlastne, takú tú farbu prvotnú, ktorá ešte na tele. A potom normálne idete spať, blablabla. A ďalší deň, vlastne keď sa normálne sprchujete, už si použijete normálne sprchovací gel a všetko. Potom si už vlastne môžete dať aj antiperspirant a krém. Samozrejme teraz sa to neodporúča, lebo môže zoxidovať a môžete zozelenieť. Takže tak, no ja som spokojná s odtieňom, majú asi 3 odtiene, sa mi zdá medium dark a asi extra dark. Ja mám dark, chcela som trošku tmavšie, ale samozrejme hovorím, vy si tým časom pôsobenia regulujete to opálenie a mne sa takéto páči, takže... Tak a tu je tento slavný samopaľovák, ktorý používam, Bondi Sense. Ja mám teda dark odtieň, takže to je to. Ja som si zobrala teraz 100 ml, mám väčšie balenie, mám to z Nutina. Možno to nájdete aj inde, neviem. Ja som to našla tam. Kavicu som si bola kúpiť v DMke. Tam vlastne majú túto, keďže tá moja sa roztrhla, tak som si vzala túto. Jasne, že som zavolala natočiť večeru, ale toastík, vajíčka a zeleninka. Výborné. No ja sa snažím teraz fakt, že jesť veľa bielkovín a vyváženú stravu a fakt to funguje. Ja som strašne šťastná. No, čaute. Tak ozývam sa vám po večeri. Si opravím vlasy. Aj náhodou počujete hukot z ulice, tak sorky, ale prosím, mám otvorené okno. A aj balkónové okná, takže to je trošku počuť, ale dúfam, že to nebude robiť veľký problém. Trošku si opravím vlasy. Zajtra som sa rozhodla ísť tak, akože neplánovane ku kaderničke, hej. To sú niekedy také tie moje rozhodnutia z dňa na deň, zo sekundy na sekundu. A som rada, že mali voľné, lebo vlastne majú otváračku nového salónu v sobotu, tak som rada, že ma vzali. Dobre, ale iné som chcela. Chcela som teda povedať také novinky, trošku moje. Čiže v minulom videu, myslím to bolo, som vám tu dávala, že mám teda vlastne svoj web a že som začala teda venovať sa výživovému poradenstvu a tieto veci, čiže vám dám dole do popisku videa vlastne link na svoj web, aby ste mali teda záujem, ale ešte ďalšia novinka a to je to, že tí, ktorí ste teraz Košic a podľa mňa aj ostatní, tak trošku evidujete, ale najmä teda Koščania, poznáte taký fitness club Neonka a v podstate dala som sa s nimi dokopy a teda robím výživové poradenstvo aj pre nich. Čo to v podstate znamená? Na ich webe v podstate nájdete ponuku
aj na výživové poradenstvo. Máme teda rôzne balíčky, či už zamerané na chudnutie, napríklad také 30-dňové, alebo napríklad také dlhšie spolupráca na báze 3 mesiacov, alebo potom také ako keby rýchle, jednorázové spolupráce, alebo potom naopak, je tam tá druhá možnosť, ak teda nechcete chudnúť, ale chcete možno aj naberať svalstvom, tak je tam tiež ďalšia možnosť výberu takéhoto balíčka. Tieto balíčky zahrňajú plus, minus, teda akože každý je trošku prispôsobený danej tematike, ale v podstate tak overall vlastne sa stretneme na takej úvodnej konzultácii. Prejdeme si teda vaše cieľe, alebo teda cieľa klientov a nastavíme si nejaké reálne plnenie a vlastne taký ideálniček. Plus sú k tomu samozrejme aj doplnkové materiály, nahrané mnou prednášky, kde sa venujeme určitým tematikám, samozrejme podľa toho, aký balíček si vyberiete. Ak na chudnutie, tak viac teda tematiky na chudnutie, kde si vysvetlíme teda najprv nejaký všeobecne, čo to je výživa a také tie základné pojmy, pretože možno teda veľa o tom ľudia počujú, že makroživiny a kalorický príjem a neviem čo, ale je to, za mňa je lepšie dať si taký všeobecný prehľad o tom a vysvetliť si na jednom mieste pojmy a potom teda ísť ďalej, aby teda ten človek vlastne, keď do niečoho ide, aj chápal vlastne, nielen, že si povie, ja chcem schudnúť teraz a idem, ale je dôležité pochopiť aj ako, akým spôsobom, pretože všetko takéto rýchle diety väčšinou potom prinesú práve ten opačný efekt a väčšinou ten človek priberie naspäť alebo priberie ešte aj viac. Čiže je dôležité pochopiť ako, akým spôsobom a to si vlastne všetko vysvetlíme. Takže ja som strašne šťastná z tejto spolupráce a som teda veľmi happy a vďačná za takúto príležitosť a teda dám vám to znova do povedomia, dám to aj dole do popisku videa, ak by ste mali záujem. Je tam vlastne mailový kontakt, na ktorý mi napíšete a vieme sa spolu dohodneme si konzultáciu a vlastne budeme sa venovať danej problematike. Prípadne, ak neviete, ktorý balíček je pre vás vhodný, neviete sa rozhodnúť, tak je možnosť aj takej úvodnej konzultácie za menší poplatok, kde si vlastne prejdeme tie balíčky a vyberieme možno čo je najhodnejšie pre vás. Tak ja budem rada, ak máte záujem, aby ste ma kontaktovali. A som strašne šťastná z takéto životnej cesty mojej novej knihu, ktorú čítam, by som chcela ukázať. Dana Riley. Aké drahé je zadarmo. Fakt, že super kniha. Nie je taká, že úplne jednoduchá, keďže to je vlastne profesor na univerzite a robí tam rôzne výskumy na dané témy. Ja som zhruba v polovici, ukážem vám ten obsah. Je to ako pre mňa zaujímavé. Ja som v podstate bola teraz na 6. kapitole a vždy robí nejaký výskum na tej univerzite a teda tie názory, teda, alebo ktoré má nejaké vyjadrenia, tak sú podložené reálnym výskumom. Hovorím, nie je to najjednoduchšie čítanie, v zmysle, že nie je to taká voľnočasová úplná literatúra, ale mňa stále zaujímalo vlastne ako emócie a celkovo naša psychológia, alebo teda psychika vplýva na rozhodnutia a je to fakt veľmi zaujímavé, takže odporúčam. Oh, hello, Papa. So sweet like a lemonade. Take time, we can give it a minute, mate. We can do something new, let me innovate. We can take it slow like we in a rain. So sweet like a lemonade. Take time, we can give it a minute, mate. We can do something new, let me innovate. Take it slow like we in a rain. Thought I could run away. Your smile made me wanna stay. Come with me, we can make a way. Give me time, let me demonstrate. Want you over, want you closer. Let me love you like I'm supposed to. Any struggle, make it over. Just remember. Tak, dnešné outdo. Mám takéto náušnice. Sú náhľadník ešte z detstva, prstienky, aj tieto. Tak, šatičky. A si to ukážem takto. Šatičky sú z Reserved. Tak ja sme pripravení ísť do práce. Čaute moji drahí. Tak, dneska tu máme znovu pondelok. A idem zase do práce, nečakane. No ale chcela som sa k vám ešte prihovoriť, keďže zase ten vlog je taký celý rozhádaný. Ale teda už to asi ukončím. Ja dúfam, že tu mám dostatok vecí a že z toho niečo postriham, tak verím, že hej. Takže vám chcem poďakovať za zhliadnutie. Znovu upriamujem pozornosť, do popisu videa dám vlastne link na svoj web a tiež link na vlastne spoluprácu s Neonkou, kde si to všetko môžete naštudovať. Prípadne sa mi ozvať, ak sa chcete na niečo spýtať. Tak a ja vám teda ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Prajem vám pekný deň. Čaute.